Aha, môj ide gratulovať. Lávi. Tajomník, kamarát, priateľ a ešte k tomu aj môj švagor. To rodinárstvo. To je to najdôležitejšie. Preto by sme mu, áno, zatleskajme mu. A na tom videu vieš, Miloš robí na tom bude. Málo. Čo je? Ale teraz nás, no. Ale je dobré, ale tak nech nečekajú. Jaká šmeklava teraz je ťažká lopta. Taký pocit, že keď ide vyššie, tak môže húkať. Áno. Poď teraz. Poď. Julo! Ja mám nápad. Dobre. Poďte, čo je? Prečo to nejdete, chalani? Dobrá. Poď. Dobre, kľud, dobre. Nohu a nič. Nám vypadá, že ste ubližili. Strelaj! Už neskôr, a toto máš. Dobre. Škoda! Dobre. Bojím mať ho, keď ide za niekým. To je ťažko. Skúš. Daj! Nie, Jurovi! Pozor! Oj, kokos. No čo tam vybehol na stupe? Oj, kokos. To ti vyšlo na stupe. Ja, že ho zmetiem, boha. Hoď ho teraz. Dobre. Ó, pekne. Škoda. No! Ale tak to... Ej, ale to... Teraz ho všetko si nedovolil na neho. Na očenke. Aha! Brankár, kde išiel? No a ja chcem byť ako ty zase. Ja to nechcem. Ja to doslova vyjebaná. Čo? Offside? Komu? Ja mi nikoho. Stíha. Daj mu ju, už to čapuj. No, toto sme mohli. Daj mu. Dobre, poď, není. Sa dvaja. Ale! Dobre sa vyhol offside. Nebol offside. Bol síce sebacký, ale dobre to spravil. To golej. Dobre to spravil, lebo on sa tam na schvál hodil, že mu bude také hrále. Vzala do prázdne. Uj. Nehovor mu to, on to... Dobre, oj. A poď. Aha, on ho dá. To je na redku. Keď si bude niekto ten záznam pokazí. Daj mu červenú dodatočnej. No to musí dať červená, to je za ním bol. Musí, ale to je trošku... Áno, dáva, vyťahuje zo zadu. Možno tam aj fialovú. No, ale
Jasný si nedal do kúsačka. Ty vole, vyvratilo, dovidenia. Však Horný Moštenec, tam stávají pri jeho 5 múr. Ojej! No má reflexy, Čo ti valí? Fú. Ty ho vlastný? To nevadí, či ho vlastný. Pekne, aha. Možno to dneska dobre postavil. Dobrý. No to nedáš, na to kde by vydal takého, tu chceš dvoch? Nie, že keby to dal z prvé. No, mal tam dvoch oných, no a do bojišky to nestacuje. No! Jeeeej! Zabavila. Zase, keby tam ešte raz. Dobre. Aj, Luka. Keby dal ešte aj gól? Dobre, gól. 70. Ej, pozor, to nie je... Poďo, čaruj. Čaroval! Dobre. Jak tú ruku zdvihol? No, presne. Ale jej sa nedal do stredu, takže zabil sa. Talent, rozohral, dobrý. Strela. Dobrého Boha. No. Hodejca! Doristi! Ale za... Dobre, či nie, to je tam, aha. Už prečo ich, čo ich viacej, Díťo? Halani. Pozor, malý dal, he? My sme odišli po tom striedaní. Áno, Hončo! No. Ale to je nenormálne. Výborne, ostav sa! Hej. Jaj, čo si dali. Kokso. Zbytočne podľa mňa, zbytočne. Miloško to ťahal, to tam je ľudí, ťahal. No. Pozor, Nikita je pri ňom, pozor. To je tatko. Čo potrebuješ? Championship point. Fancy, 11. Dobre, poď. Jak hovoríme. Jasné! Ide. Krásne si hodil, on si chytil zaďak ešte v polovici cesty. Ešte! Hej, dobre, škoda. Ešte kapitána mu dá. A teraz musí chytať. Hej, záklon bol. Teraz má letieť. Koľko? Má vôbec štucne alebo tú ponožku? Má bandasky, to mu stačí. Telegrafné stĺpy. No to...